Tak ahojte ľudia, dneska vás vítam u dnešného nového videa z Plants vs Zombies jednotky a máme tu takéto meno. Popkovi daj like. Toto meno, tento nick má pravdu s tým, moja sestra tu prišla a máme tu neupotavku, ktorému rozumiem akože trochu, že pozrel som pár videí, že na teba Popkovi daj like, najlepšie meno. To má pravdu, že máte vydať like, lebo len tak, moment, sám neviem. Mám dobré slnka. Dobre, viem to. Dva píšu teda to viem to, no počul. Píšu teda. Tak je, umré. Tak nič. To, ale pes furt žere takto divno, že tou miskou vždycky robí kolotoč. A prečo mi nepadá slnko? Hej, slnko, padaj. To čo je? Ešte sa milím. To je slnečnica, si myslím. Toto je slnečka. Give energy to suns. OK, rozumiem tomu veľké. Nič, ale tak to sa. Z tohto bude extrémne veľa párcov. Tak. Produkuj, slnko! Produkuj. A ešte jedno. Hop. Slnko ďalšie. Tak ideme. Ajda. A dostanú bídu odo mňa. Ale slnečníc mám extrémne veľa. Aj na guľa, to keď som sa chvíľu neozýval, lebo neviem prečo. Lebo som bol nejako ticho, lebo neviem. Som bol proste ticho, lebo nič. Že ak by ste chceli ďalší Plants video, tak nezabudnite dať like a odber. A dal som 3 slnečnice, 2 pišutre, normálne, a to je cherry bomb.
Si myslím, že to je cherry bomb. Cherry bomb, jup, je to cherry bomba. Toto je potato. A keď mám nejakú chybu v tom nickmane, tak sa prepáčim, lebo neviem, ak to bude nejaká chyba, tak mi to povedzte, ja to potom skúsim napraviť. V každom mene je mäkké I. Rýchlo sanka. Takhle tu. Dobre, musím sa priznať, že ja hrávam Plants vs Zombies. Jednotku, aj dvojku. Ale jednotku grindím, lebo tam mám už aj Nightmare mod. Tam som na pôl. A mám tam vždycky veľa slnka. Lebo 4 svietice mi tam vždycky... Neviem, čo som spravil teraz. Ale čo je u mňa normálneho. Keď sa pýtaš, keď natáčam, tu je výsledok. Ale som trošku zabudol. Ja vlastne... Dneska som chcel začať natáčať, len som zabudol na natáčanie. A spomenul som si to až pred chvíľou. Tak pred pár minútami som z hral Granny. Možno som si to jedna vás spomenul a sme tu späť. Hopám, tak som skibujkár. Nie kibujkár, ale kužrák. Na ňom potrebujem dať 2 pišutre, ak sa nemýlim, aby umrel. A dáme si výzvu. Takú jednu menšiu. Ak na tomto YouTube kanáli bude 20 odberateľov, tak natočím video z Plants vs Zombies 2. Neuveriteľné, lebo tu tak grindím na počítači tomto. A už len čakám iba. Keď sa mi... Chce robiť cherry bomba? To aj sám neviem. A čo je to vyskúšať na tomto zombikovi? Tak už viem. Robí to bomba zaťa pum. Mám valnut. Je to zemiak? Dúfam. Je to zemiak, ale teraz odolný ore. Wow, veľmi dobrá reklama. Vidíme, dobrá reklama, že normálne, že... Wow, baví ma toto, že to stiahnem. Stiahnem si to úplne obehe. Ak sa mi dobrý, 100% budem aj tej reálnej hre tak dobrý. Speedrun v menšej taktickej hre. A nič. Vážne také hovadiny. Také rýchlo. Veľnú. 4. to stíham aj 5. Kieblikári, no tak to snad nie. Pri sú zahranici a dovolili nám úplne všetko. Prečo to nie sú všetky kosačky? To sa pýtam. Bo ja to neviem. 1, 2, 3. Ty vole. A ideme. Rýchlo. 5.
píšu teraz, hneď spadneme na obranu. Umri! Zombík jeden. Umri! Hrášok ťa umrel. Tvoj hráško si umrel. Už neodkedy hrášok vylietať. To je ma vážne zaujímalo. No tak je to hra. Čo čakáš od... Nič. Už len čakám, kedy sa spavne. My sme možno dávať píšuter. A máme tu píšutere, zhejčice a odolný zemiak. Si myslím, že to je zemiak. Ja tomu hovorím zemiak, ak je to dolný orech, tak... No to ešte tak veľmi nezaujíma. Či to je orech alebo zemiak. Lebo... Viem, že to existuje ešte aj large potato. Ak sa to správne ja sa presne tá istá vec stane, že to nikdy som nechcel. Ty kokos. Tak máme to potom na tretej, to trošku urýchleme, lebo... Tak čas sa nám míňa. A chceme dať aspoň ten 5. level. Chvíľu čakám a zberám slnečka. A čakám na poslednú waveu. Jedzte. Kokos. Možno byť nemusí jesť tie hrášky. Tak idú jesť zeleninu a nemajú radi hrášky. To nejak ma nesní. Chcem zapíš fajnové, čo vsadím. Videl som to. Rýchlo. Rýchlo. Jupi! Konečne máme lopatku. Lebo tí 5. lebo nestíham, aj keby mi nepadne tá blbá reklama. Čo chodíš? Vole, prečo mi to nejde pomôcť? Prečo tu neviem, prečo ja som týchto hráč som nezlej. A prečo to tiež rovno na mňa? Choď na ako iného. Choď preč. Choď preč, ti hovorím. Ty satan. Kam mám iba 3 boxerky. Tak rýchlo. To sa do toho robí blbo, keď to sú tie reklamy jedny. Dobre, adventure. Dobre, tak ja sa s vami učím a čaute. A natočím druhý diel hneď.